autoservis, predajňa motoriek, autoservis, predajňa bicyklov, textil. V týchto zložkách sú informácie, ktoré kontrolujú kontrolné orgány, ako napríklad Slovenská obchodná inšpekcia, inšpektoráty práce, finančná správa, veterína a podobne. Tieto dokumenty spracovali bývalí kontrolóri spomenutých orgánov. Ja osobne som pracoval na Slovenskej obchodnej inšpekcii ako inšpektor a v týchto materiáloch sú spomenuté informácie, ktoré reálne inšpektori pri kontrolách aj vyžadujú. Ako napríklad označenie prevádzky, obsahy pracovnoprávnych zmluv, evidencie reklamácie, označenie tovarov, cenníky, informačné povinnosti, nahlasovacie povinnosti a podobne. Pozor, BOZP, požiarnu ochranu ani pracovnú zdravotnú službu my nerobíme. My reálne vám dáme informácie, čo môže byť vyžadované pri danej kontrole. Preto, ak aj vy chcete mať chránenú predajňu a podnikanie pred rôznymi kontrolami a pokutami, určite nás kontaktujte. Pripravíme vám takéto materiály a potom si všetky informácie z nich prejdeme u vás priamo na prevádzke.